Dobre začína toto video. Dobre začína. Hlasíme sa z hejparku Tošovice, kámo. Začíname sezónu druhú. Máme tu výživnú zostavu. Je tu Adisek na komencálku svojom. Petrik, ňukproof. Snáď ho neňukne dneska. Ja tu mám túto novú kokotinu. Už som pokazil video, už to nebude pre Adamovú mamku. Sú tam nadávky. To prvá? Máme profienika nového. No, začínam s kamerkou, pretože nový bike park. Šanca, že sa vymôžeme vysoká. Chceme to mať na videu. To je prežil z vlak, bola? Neviem, či sa aj nám vôbec oplatí natáčať tú zelenú, ale... Aj tak pro Šubyho, víš? To bude pre Springyho. Springy aspoň uvidí, aká to je najľahšia dráha a zobere sa malého. Ale rovne... Fuj. Ja taky nevím kam, rovne a Teď to doleva, dal. celý to tahaj doleva. Ale tak máš pravotočivú, ľavotočivú a potom sa odpojíš. Easy peasy lemon squeezy. Jedem. Tak, pustíme to na zelenú, čo je najľahšia úplne. Prvá jazda po cinej pauze, takže na to úplne asi najlepšie. Má brzďa, hajzdy. Jo, pančík. Je to L-ko, menšie, hravejšie, lepšie pomiče, staničky. Chcem možno ponastavovať tie pomiče trochu, pretože tu má milión polôch a možnosť akože bude treba skúšať. Každopádne je to hrozne hravé to kolo. Oproti tomu Norku bola strašne veľká kunda. Ale toto je L-ko menšie, hravejšie mám to mulete, takže vzadu 27,5. Pretože si to nemôžem ani ušiť. No a to, že to je zelený trailik. Také mini skočky tam boli. Ja neviem, čím to je, ale úplne sa cítim na tom bajku parádne. Zboru nám s tým Norkom tak nebeha dudy. Lahučky, kurva, nice. Hej, proste mi to bude hrozne manevrovateľné, ale som na to vôbec zvyknutý. Ja som zvyknutý, že na tom roku som proste musel ísť strašne celou váhou do toho, aby ten bike vôbec nejak spravil to, čo chcem v podstate. Na tomto sa len trošku naklopím, pičo, už tu letí do tej klopky. No víš, môžem som sa zvyknúť na to. Každopádne, prvá jazda za nami, čilík. To tam byl trošku